Dobrý deň, takže dneska je pokračovanie z druhého dielu a budeme pušovať. Ešte neviem, rozhodnem sa, keď sa mi to zapne. Mohol by som si pušnúť Dynamajka, ale neviem. Už som si pušnul 45, keď som mi natáčal. Aj Dynamajka som si troška pušol. No. A fakt neviem, koho mám pušovať. Knockout, to nie je dobrý Dynamajk. Toto je dobrý Dynamajk. Asi. No. Skúsim na 45 pušnúť a tohto video bude trvať 10 minút aspoň. No, 10, mám 8 max. Mám tak jeden problém. Načítaj. No, už ideme hrať. A nezabudnite dať like a odber. Už si blížime k 50 odberateľom. No, super. Takže to sa mi udarilo. Ja to vôbec nedovidela, ale sme blízko jadli. Takže neviem, koho si mám dať. No. Neviem, fakt neviem. A dáme si Mandy. Dáme toto a ideme. Tak prosím, dajte ten odber a ideme na to. Áno, trafil som. No, dobre, prehráčim. Super. Dominik, daj to! No. Tak to asi prehráme túto hru. No, toto kolo. No, asi môže to ako robí mám HP. Oj, to by lepšie by bolo, keby zabila. Áno, no tak to není dobré. Dobre, super. To má šancu, veľkú šancu. No, poď. Super, hičíko by bolo po ňom. Nie, no super, je to. A, tamto. No. Nie. Skúsme to takto poslať. Hop. Pekne sme to dali. No. Hop. Musíme vyhrať, ale to je proste výhra, musíme dať. Hop, yes! Dal som tu na jeden hit, neviem, či má tunele, asi nemá, ale nevadí, dali sme to. Počkaj, mám takýto plán.
Teraz by som takto bol? Jasné, že tam je. Ale ešte dáme takto ultinku. Ešte skúsime, poď. Yes, hit. No. Yes, hit. Škrám pekne. No. Amir. To dá. No, nekrov dá. Nada. No. Daj krova, pekne. Zabiješ, prosím, zabij Edgara. Dúfam. No tak nedá isto. Nie, staň ho, hocičo. Zabij. Zabij ho. A fakt vás prosím, dajte odber, už sa blížime k 50-ke. No tak poď. Krovík. Poď. Pekne, krov. Zle. To je veľmi dobré, zabij ho. Teraz nemám veľkú šancu. Choď. Yes, pekne. Vyhrali sme to. Poďte. Tak dovidenia a na budúce natočím ďalší diel. Čaute.